Janko Král, často označovaný ako básnik burlivák, bol slovenský národný buditeľ, predstaviteľ romantizmu a jeden z najvýznamnejších a najradikálnejších básnikov štúrovskej generácie. Prvé verše začal písať už počas štúdií na Bratislavskom líceu. Spočiatku písal v češtine, neskôr začal používať spisovnú slovenčinu a patril k jedným z prvých básnikov, ktorí používali štúrovú slovenčinu. Štúr ho označil za najtalentovanejšieho básnika. Povahou predstavoval Král buriča a revolucionára. Jeho poézia mala emotívny a myšlienkový náboj. Patril k samotárom. Zaujímal sa však o zložité osudy slovenského národa a prežívali ich s hlbokou účasťou. Pre príznačné nekomfortné postoje a nepredvídateľné správanie ho prezývali Divný Janko. Janko Král bol multilingválny človek, ktorý vedel vyprávať 9 jazykmi. Popri svojej tvorbe sa okrajovo venoval aj prekladu. Osobnosť Janka Krála a jeho poéziu, plnú revolučných a liberálnych názorov, vnímali jeho súčasníci veľmi protichodne. Pri príležitosti jeho narodenia vám predstavím jeho báseň Jarná pieseň z rovnomernej zbierky. Jarná pieseň je príležitostná báseň, ktorú napísal Janko Král začiatkom roku 1849. Pieseň vznikla po básnikovom prepustení z väzenia a následnom organizovaní slovenských dobrovoľníkov v Liptove. Odzrkadľuje situáciu slovenského národa počas revolúcie. Jarná pieseň. Zakúkala kukulienka jarnú čerstvú nôtu. Vyvolala zas celý svet ospalý k životu. Slobody hlas mocný budí zase všetky zeme. A my, chlapci potatranskí, či sedieť budeme? Tajná sila všetky hate a prekážky borí a nás slabých majú vysmiať naše zrutné hory. Hýbajú sa potatranci z príbuznené rody. Nad slovanstvom prebudeným svitá deň slobody. Niet krajšieho v svete mena, ak sloboda svatá. Všemohúce toto meno nikto nezahatá. Pohynuli naši bratia za to meno skazov, ale z mohýl ich vychodia zástupy víťazov. Hej, sloboda, krásne meno, svetu na závade, bračekovci naši drahí, vrahovia sú všade. Jeden prosto, druhý zboka, tretí v stranu inú, chcú zničiť našu drahú slovenskú rodinu. Zdvihol sa kúr od Dunaja, z dola oblak tmavý. Smutné chýry prichádzajú o víťazstve slávy. Dolné púšte donášajú žalostnú ozvenu. Bože milý, či si na nás celkom zapomenul? Jeden klame, druhý vraždí, sami pekelníci, a tretí sa z nás vysmieva, že sme ničomníci. Ej, zakúkaj, kukulienka, jarnú rezkú nôtu, vyvolaj len všetky sily slovanské k životu. A vy, bratia naši rodní, roztratení v svete, zlorečené vaše meno, keď sa nehýbete. Podajte si bratské ruky k veľkému životu a kukučka nám bude kúkať novú rezkú nôtu.